Ostrov králikov, o ktorom ste nepočuli. Ak máte radi roztomilé zvieratá, pripravte sa na objavenie jedného z najzaujímavejších miest na našej planéte. Vítajte pri príbehu o Okunošime, známom aj ako Ostrov králikov. Tento ostrov v japonskej prefektúre Hirošima je domovom tisícov voľne žijúcich králikov a ponúka jedinečný zážitok, ktorý si nemôžete nechať ujsť. Na Okunošime žije viac králikov než ľudí. Ostrov je domovom niekoľkých tisícok týchto rozkošných tvorov. Králiky sú priateľské a zvedavé. Často prichádzajú k návštevníkom, pretože si zvykli, že od nich dostanú pamlsky. Ostrov bol v minulosti využívaný ako tajné miesto na výrobu chemických zbraní počas druhej svetovej vojny. Po vojne boli všetky zmienky o ostrove odstránené z máp. A ako sa tam dostali králici? Existujú teórie, že králiky na ostrov priviezli pracovníci laboratórií po vojne, aby začali nový život v slobode. Dnes je Okunošima obľúbeným turistickým cieľom pre milovníkov zvierat a fotografie. Okunošima nie je len o králikoch. Ponúka nádherné pláže, turistické chodníky a krásne výhľady na more Seto. Na ostrove sa nachádza múzeum venované spomienkam na obdobie výroby chemických zbraní. Je to dôležité memento o histórii a potrebe mieru. Okunošima je naozaj unikátne miesto, ktoré kombinuje históriu a prírodu s úžasnými zážitkami. Ak hľadáte niečo netradičné, stredom pozornosti môže byť práve tento ostrov. Presvedčte sa sami, aké to je, keď vás obklopujú stovky malých nadšených obyvateľov, čakajúc na vašu návštevu.